Ahojte, teraz vám ukážem, ako si môžete dávať na vaše web stránky rôzne HTML kódy a to jednoducho pozriete si túto ikonku, stlačíte na ňu, umiestnite si ju kamkoľvek uznáte za vhodné, dvojitým klikom ju editujete a môžete vidieť, že je tu jedno veľké, obrovské prázdne pole, kde ide celý HTML kód. Takže ideme na internet a pozrieme sa na nejaké HTML kódy. Našiel som pre vás jednu web stránku, kde si môžete napríklad na stránke pridať hodiny, počasie, mailer, MP3, uvítacie okno, ukazateľ ICQ, Skype a tak ďalej a tak ďalej. Čiže zvolíme si nejaké hodiny, napríklad tieto, a tento celý kód, ktorý tu je, skopírujeme do tohto pola. Stlačíme OK a pozrieme si, ako to vyzerá na našich stránkach. Čiže toto sa môže zobrazovať napríklad niekde na vašej web stránke. Ako som už spomínal, neodporúčam takéto všelijaké animácie, flashe, pohyblivé veci na vaše web stránky. Je to síce pekné, ale keď chce si človek pozrieť čas, tak sa jednoducho pozrie na svoj systémový čas a nepotrebuje ho mať na vašich web stránkach. Tieto hodiny môžete mať aj inej veľkosti, ale to už potrebujete trošku znalosť HTML kódu a s čím treba pravdepodobne narábať. Môžete si zvoliť šírku a výšku, to je width a height. Čiže zvolíte si napríklad 200 a výšku 200 a hodiny sa natiahnu, ako máte možnosť vidieť, alebo zmenšiť a môžete ich vlastne presúvať kamkoľvek, ako máte možnosť vidieť. Na internete je veľmi veľa užitočných HTML kódov, stačí len hľadať, hľadať a hľadať. Takže to bolo o vkladaní HTML kódu na vaše web stránky. Na budúce si ukážeme opäť niečo užitočné. Pekný deň vám prajem, majte sa.